Ahojte, vitajte v dnešnom teste. Ja sa veľmi teším, pretože mám na test nový model, čo sa nestáva často, respektíve stáva sa to často, ale iba možno, že v rámci Elektra, tam je tých nových modelov veľa. Ale v tých klasických autách sú to iba nové generácie a toto je nové Taygo. A vás možno zaujíma, čo to je, ako to jazdí, aké je to veľké, koľko to stojí. K tomu sa dostaneme, ale v prvom rade, má toto auto nejaký príbeh? No má. Totiž v máji 2020 uviedol Volkswagen na trh v Brazílii nový model Nivus, ktorý vraj vyvíjal už s postranným úmyslom, že ho niekedy použije v Európe. Na jeho vývoju pristúpil tiež tak smart alebo clever, lebo jednak použil veci, ktoré už mal na poličkách, a po druhé, celý jeho vývoj prebehol v počítači, v simuláciách a vo virtualite a tým pádom bol schopný ušetriť aj čas, aj peniaze, dokonca vraj až 10 mesiacov. No ako to súvisí s Európou? Volkswagen videl, že B-segment je za posledných 5 rokov najrýchlejšie rastúci a mal tam dvoch zástupcov, Polo a T-Cross. No a keďže Volkswagen je dobrý biznismen, videl, že do tej matriošky by sa dalo ešte niečo vsunúť medzi ne, a to je presne to, čo sa stalo. A ten spôsob, akým to prebehlo, že naozaj je to recept, ako urobiť z mála veľa, to si ukážeme, ale v dobrom, milí koncernoví bohatieri, nehnevajte sa, v dobrom to myslím, toto je úspešný recept a ladácia. Či nie? A v čom je ten úspešný Dacia recept? No v tom, že sa použijú staršie osvedčené veci. Napríklad mám tu manuálnu ručnú brzdu, ten predchádzajúci volič automatickej prevodovky, ovládanie klimatizácie, kľúčové štartovanie, no a ten predchádzajúci dobrý volant s obyčajným gombíkovým ovládaním. A to sú veci, ktoré mnohí z vás vrátane mňa oplakávali a chceli ich späť. Ale poďme späť k tej matrioškovosti. Čiže máme auto, ktoré má rovnakú platformu a rovnaký rázvor ako Polo a T-Cross. Akurát je trošku dlhšie, 4,26 metra. Čiže ten vnútorný priestor je plus minus rovnaký. To sedenie je fakt iba trošku proporčne iné a možno miesto nad hlavou sa mení, to si ukážeme. Ale dostalo to samozrejme krajší a nový trendy obal. A čo je dnes trendy? CUV, čiže crossover alebo SUV coupé. Čiže maličko vyššia svetlá výška, oplastovanie a padajúca strecha. Keď sa bavíme o vyššej svetlej výške, zatiaľ je dostupná iba informácia, že je plus mínus rovnaká ako pri T-Crosse. Čiže plus mínus 180 mm. Asi skôr mínus. Samozrejme, tých trblietok musí byť na dnešnú dobu viac, a teda full LED zadné svietenie vo všetkých výbavách od základu a spojené takto svietiacou lištou vzadu a pri výbave Style alebo s paketom IQ Lite aj vpredu. Ja ho nemám. Ja mám totiž coby športovo ladený Airline, ktorý má lakované spodné časti nárazníkov, prahy, nerezové pedále a športové sedačky s logom Airline, potiahnuté látkou Airline. A okrem ďalších eriek na kapote mám aj disky Valencia. Aj obutie musí byť dnes štýlové, ale našťastie to nedopadlo nejak tragicky. Taygo môžete mať na 16, 17 alebo 18. Ja mám 17 a som úplne spokojný. A čo sa týka farieb, tak ich je na výber 8 a sú kombinovateľné s čiernou kontrastnou strechou, tzv. Roof pack. A kto by nemal čiernej dosť, tak je tu tzv. Black Style paket, kedy čierna maska, čierne späťáky a čierne výfuky sú doplnené ešte čiernymi 18-palcovými diskami Misano. Čierna. Tmavý mám aj interiér, ale aj vzadu príjemné sedačky sú štýlovo kárované, prešívané s inzertami imitujúcimi Alcantaru. Ako je to so sedením, keď sa vpredu rozvalím? Čo sa týka sedenia vzadu, tak vidíte, že za týchto okolností je to v podstate mission impossible. Tak to spravím inak. Skúsim si vpredu nastaviť to sedadlo nie tak strašne benevolentne ako teraz. Ten spomínaný priestor nad hlavou je tu úplne že fajn, aj to sedenie, ale asi dajme tomu, že toto by som ešte zniesol. Nie je to také zlé. Čo by to spravilo vzadu? Asi by mi to dalo celkom rozumný priestor, takže áno. Dá sa tu nájsť kompromis, ale sme v B segmente.
Síce nie vedľa seba, ale do Taiga dáte tri detské sedačky. Dva Isofixy sú vzadu a jeden na sedadle spolujazdca. Volkswagen konečne počíta aj s ľudskou silou, my sme silné osobnosti. V kufri sa ten nárast prejavil pozitívne, pretože má 438 litrov, čo je medzi Polom a T-Crossom presne, medzi 351 litrami a 455. Nevidím tu veľa clever riešení, aby som bol úprimný, ale mám dvojité dno kufra a to najclever riešenie je pod ním. A konkrétne dojazdová rezerva, na dnešnú dobu pozitívne. A v podstate som rád, že mám tú rezervu aspoň v kufri, keď ju nemám v nádrži, pretože Taigo má iba 40 litrovú nádrž na benzín. Kufor je naozaj slušný a v základnej konfigurácii dokonca prekonáva T-Cross. Jeho maximálnych 455 litrov totiž dostanete až po posunutí lavice zadných sedadiel úplne dopredu. A vlastnými slovami Taiga, vítajte v jeho interiéri. Interiér je, dá sa povedať, klasička, ale kde klasička končí, tak to sú displeje, pretože Taigo má už od základu digitálny kokpit, a to buď 8-palcový digital kokpit, alebo 10,25-palcový, ako v našom prípade Digital Cockpit Pro. No a stredový displej je tiež buď menší 6,5-palcový, alebo väčší 8-palcový, ako máme my. No a rozdiel medzi nimi je nielen vo veľkosti, ale aj v tom, že ten menší má predchádzajúcu verziu infotainmentu MIB 2, tento väčší MIB 3 a v konektivite, pretože obidve ponúkajú pripojiteľnosť zariadení Android a Apple, ale tento väčší vzduchom. No a také veci ako bezdrôtové nabíjanie telefónu sú k dispozícii, ale je to už príplatková vec. Základná verzia Digital Cockpitu je nielen menšia, ale aj chudobnejšia na možnosti zobrazenia. Ale už od základu má Taigo 7 airbagov, z toho 7 pribudol po vzore modelov ID v strede medzi vodičom a spolujazdcom. Pod kapotou Taiga bije buď trojchlopňové srdce, alebo štvorchlopňové, a teda buď trojvalec litrový 81 kW s manuálnou 6-stupňovou prevodovkou alebo 7-stupňovou DSG-čkou, ale to je dostupné iba vo výbave Life základnej. Ak chcete 1,5 štvorvalec, 110 kW alebo 150 koňový, teda, tak musíte ísť vyššie do Stylu, alebo ako u nás, vidíte, Airco nás prezradilo. Zasa máme to lepšie. A keď ich už toľko spomíname, Taigo má 3 výbavové stupne. Základný Life je pritom slušný štart, jediným zásadným obmedzením je motorizácia. Vyššie výbavy Style a Airline sú si rovnocenné, líšia sa iba v niekoľkých prvkoch. Najlacnejšie Taigo vás tak vyjde na 18 000 €. Za automat si treba priplatiť 2 200 € v Lifeke alebo 1 600 v Style a Airline. 1.5 je párovateľná iba s DSG-čkou a vyššími výbavami, čím sa dostávame na hranicu 25 000 € s príplatkami, ako v našom prípade, aj cez ňu. Čo sa týka pocitu z jazdy, tak sme v rodine. Je to taký klasický koncernový pocit, čo sa týka všetkého podvozka, radenia aj motora. 1.5 TSIčko dáva Taigu dobrú dynamiku, papierovo 8,13, ale v našom G-tope pomer 1.4, čo ho vlastne dostalo tesne za Aronu 1.5 TSI na úroveň Kia Sportage 1.6 GDI Mild Hybrid a predbehla Škodu Scout TDI 2.0. Čiže aj keď to podradí, tak to pekne ide, nebude s tým problém ani predbiehať. No a máme úplne surové auto s 200 km a tie spotreby už teraz neboli zlé. V podstate v meste aj na okruhu 6 litrov, iba na diaľnici to bolo viac, 7,6. Aj to čakám, že by sa ešte mohlo trošku usadiť s nejakým vyšším nájazdom. A podvozok je taký všeho chuť. Sú momenty, kedy si hovorím, že super, je to komfortné, tiché, pobralo to nerovnosti. Niekedy si sa poviem, že tak je to dosť tvrdé. Ale čo sa týka zatáčania, tak v podstate až neuveriteľne dobre to zatáča. Naozaj bez nejakého náklonu, až miestami by som povedal, že za hranice fyzikálnych možností tých pneumatík, veľmi pekne to funguje. Platforma MQB A0, na ktorej Taigo stojí, má niekoľko obmedzení. Ponúka iba pohon predných kolies a jednoduchú vlečnú zadnú nápravu.
Tá funguje výborne, pokiaľ sa nestretne prílišné zatočenie s priečnou nerovnosťou. Čiže zvlášť na dobrej ceste to parádne zatáča. Až ten limit naozaj hľadáte, že je posunutý hodne ďaleko. Potom už keď to zatočí a nič sa nestane takto, ako z toho memečka, keď robí auto iba že... a nič viac. Ale samozrejme, keď je horšia cesta, mám jednoduchú zadnú nápravu. Keď sú tam nerovnosti, tak ho vie niečo znervozniť a vyhodiť z konceptu. Poďme pozrieť, ako to bolo na našej nerovnosti. Pocity sa potvrdili na kamere. Okrem výraznej zvukovej kulisy si pri prechode nerovnosti zadné koleso aj zľahka hoplo. Ak v takomto momente prudko zatáčate, zadok trochu odskočí. Čiže celkovo aj v zatáčaní a vôbec v dynamike taký pocit ľahkosti. Mne to pripomenulo asi najviac skalu, ale aj hociaký iný model koncernový sa tomu veľmi blíži. Ale čo je podstatné, že tá latka bezpečnosti bola už od základu posunutá vyššie. Taygo už od základnej výbavy Live núdzovo brzdí a udržuje v jazdnom pruhu. Od rýchlosti 5 do 85 km za hodinu rozpoznáva chodcov a do maximálnej rýchlosti cyklistov, motorky a ostatné autá. Vo vyšších výbavách prispôsobuje rýchlosť premávke a aktívne vedie v jazdnom pruhu. A to aj počas dopravnej zápchy. DSGčka radí pekne, tak ako ju poznáme. Dole kopcom si vie podradiť a držať to naozaj v otáčkach, brzdiť motorom, ako napríklad teraz. Motor sa zohrial rýchlo aj na okruhu spotreby, v podstate po 2 km, už som tam mal 90 stupňov. Čiže celkovo taký pocit déjà vu, už poznané. Taký koncernový, klasický, ľahký, v podstate aj agilný recept. Čiže, ak sa vám obkúkala tá klasická koncepcia karosérie, polo je už príliš nudné, ale chcete ostať v koncernovej rodine, tak toto je riešenie pre vás, je to šmrncovnejšie na dnešnú dobu, navyše získate niečo v kufri. Ja ako pilát si umývam nad ním ruky a poviem, že nenachádzam na ňom viny, bolo to také tradičné koncernové zväzenie a tie niektoré jednoduché riešenia ma potešili práve, že akurát som čakal, že budú možno viac reflektované v cene. A tým pádom aj vo výbavách by som pristúpil k Taygu tak, že si zoberiem základ a niečo priplatím. A keby som naozaj chcel 1.5, tak idem do stylu a nie do airlineu, pretože pár eriek a lištičiek a pritom v style mám IQ Light, mám tiež športové sedačky a tak ďalej. Čiže oveľa väčšiu hodnotu si myslím, že získam oproti nejakému tomu pozlátku. Ale vyberajte dobre vy. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Majte sa krásne. Ahoj a pekný deň.